Novoročné pozdravy dnes zrejme vybavíte telefonicky, prípadne SMS-kami. V minulosti to ale bolo inak. Okrem vianočných pohľadníc sa totiž posílali aj novoročné želania. Ale toto je už zrejme pre mnohých ďaleká minulosť. Ak ste nás sledovali aj včera, tak viete, že Dánsko od nového roka už prestane doručovať listy a pohľadnice. U nás ešte ostávajú, ale za to budú drahšie. Pošta od 1. januára zvyšuje ceny. Práve digitalizácia spôsobila, že pokles záujmu ľudí o listy a poštové poukazy dosahuje alarmujúce hodnoty. Len v lani zaznamenali u listových zásielok 1. a 2. triedy medziročný pokles o 24%. Cenové navýšenie nastane v prípade listových zásielok, ktoré sú z roka na rok menej využívané. Napríklad list 1. triedy sa zvýši z eura 70 na euro 90. Doporučený list 1. triedy zdražie o 60 centov na 3,80 a priplatíme si aj za väčšie zásielky a poštové poukazy. Úradné zásielky pôjdu hore o 13% a doporučené listy zdražejú o 13,7%. Úrad pristúpil k úprave tarify pre Slovenskú poštu na základe jej cenového návrhu, pričom táto úprava reaguje na rastúce jednotkové náklady. Faktom ostáva, že vyššie ceny pocítia najmä tí, ktorí využívajú kamenné pobočky pošty a tieto služby využívajú opakovane. Cieľ je ale jasný, znížiť straty. V tomto roku by mala totiž pošta minúť o 8,9 milióna viac ako v lani. Hlavným zámerom je postupne stabilizovať hospodárenie Slovenskej pošty a zaistiť, aby mohla naďalej poskytovať univerzálnu poštovú službu. Zvyšovanie poplatkov na poštách sa nepáči ani ľuďom na Gemery. Najmä seniori sa sťažujú na to, že ich dôchodky pôjdu najmä na tieto poplatky. Aj teraz 200 eur ide. Ktorí majú na to peniaze, tí nebudú plakať. Ale ktorí nemajú, tak tí budú plakať. Sme starí ľudia, to my pociťujeme. Keď nemáme z čoho platiť, nehambia sa. Zvýšené sumy sa ale nedotknú len seniorov či ľudí v hmotnej núdzi. Pocítia to všetci, ktorí poštové služby využívajú. Pre nás podnikateľov takisto. Poštou posielame dosť hodne tých balíkov, takže my to určite pocítime. Všetko zdražujú hore. Naopak ušetríte pri elektronických poštových službách, a to cez aplikáciu Slovenskej pošty. Online podané zásielky 1. triedy budú oproti podaniu na priehradke o takmer euro lacnejšie. Otázne ale je, či seniori aj tak neuprednostnia osobný kontakt. Zvýhodňuje najmä tie, ktoré je v súčasnosti najväčší záujem. A je to online podaj balíkových a listových zásielok. Okrem toho ešte jedna dobrá správa. 2 poplatky pošta ruší. A to je opakované doručenie a preposlanie zásielky, ktoré boli doteraz poplatnené sumou 2 eurá a 3,50. Zákazníci ich od januára môžu využívať zadarmo. A o čo ide? Keď si v schránke nájdeme žltý lístok, nemusíme hneď utekať na poštu. My môžeme požiadať o opakované doručenie tejto zásielky. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia Joj.